Volajme ho Park Kao. V skratke park. Komplex budov na brehu rieky, v meste, ktoré už skoro storočie vlastnili Slováci. Pred Slovákmi Maďari a Rakúšania boli tu pánmi. Ešte predtým Pramaďari, Slovania, Avari, Rimania a Kelti. Na začiatku zoznamu je samotný stvoriteľ nie historické, ale geografické koordináty Park Kao sú rozhodujúce. Spečatia finále jeho osudu. Park Kao bolo v časti príbehu aj je miestom obliehania dievčat. Muž ako ja, 50-tník, tretíkrát ženatý, teda starec môže beztrestne kontaktovať dievčinky len na kurzoch tanca. Len tam môžu drápy, poznačené zubom času, držať ich ručičky, slabnúca ruka smie ohmatávať driek študentky a v nohaviciach skrytým ochabnutým stehnom vnímať svieže lon slečinky. Znamenie tanečného majstra. Výmena partneriek. Striedanie dotykov. Vône ručičiek slečien sa vnoria do prstov a spotenej dlane tanečníka. Predtým, ako sa k svojej žene vyberie domov, musí ich odstrániť. Ja odstraňujem vône na pracovisku. Po hodinách tanca sa tam pravidelne vraciam. Napustím umývadlo vodou. Nasypem prací prostriedok. Kým sa rozpustí, drhnem si dlane kefou a práškom. Potom si ich v umývadle dlho vymáčam. Je zveličením, že by som v Park Kao balil dievčatá. Dôvodom mojich tamojších aktivít je nostalgia. Tam sa konal môj prvý tanečný kurz života. Na brehu rieky pri Park Kao, spotený z tanca, som zažil prvé bosky, prvé dievčenské objatia. Čo bude s raňajkami? Pýtal sa miliardár komorníka a kopol do nohy stola. Chcel kopnúť do komorníkovej, ale bol priďaleko. Nazývať komorníkom sluhu miliardára nie je správne. Je aj šoférom, aj záhradníkom. Miliardár v novej mene je len multimilionárom. Teda ráta svoj majetok v tej starej. Je dosť bohatý na to, aby aj prezidenta štátu držal v šachu. Aby mu prezident so strachom volal zo svojho nízkeho paláca spoza vysokého plota. A zavolaj do kancelárie starostu. Ohlas ma tam, pokračoval pár miliardár, či eurový mnohomilionár, raňajkujúc a rozmýšľajúc, do koho by ešte kopol. Komorník nalieval kávu, nešikovne. Miliardár sa krotil. Nekopol. Radšej myslel na Park Kao. Nie z nostalgie. Nie je sentimentálny slaboch. Pozerá sa do budúcna. Nie na dotyky minulých časov. S parkom má zámery, ktoré sa vydaria. Kurva fix. Musia sa. Hlava nehlava. Od umývadla domov je pol hodina. S umývaním rúk a prezliekaním dvakrát toľko. Okrem vôni sa aj čiastočky laku na nechty. A 100 000 buniek, pokožky na mňa, na kurze tanca prilepia. Ženské vlasy. Všetko takéto je vzrúšo. Dovtedy, kým sa nevynorí vo mne veta, keby to žena vedela. Kompromitujúci odev dole. Bezpečne, sterilný hore. Smer, električka. Trmácame sa. Sem tam nosom kontrolujem svoje ruky. Trať vedie z centra, kde pracujem, na sídlisko. Vzdušnou čiarou 10 kilometrov, v čase 3 desaťročia. Panelový socialistický pamätník. Králikáreň. Priemerných a podpriemerných. Na konečnej vystúpim. Nič iné mi nezostáva. Ale aj preto, lebo pri konečnej bývam. Nič iné nám nezostáva. O 2:00 po obede vstúpil bez klopania miliardár do pracovne starostu. Nech sa páči, zaznel predtým strojový hlas. Poobzeral sa. Napriek nech sa páči je kancelária prázdna. Miliardár sa usmial. Dobrý vynález je ten automat na zdvorilosť, pomyslel si. Bez námahy vyhovieme európskym normám. Ratatata, zaklepotal samopal v rukách starostu, ktorý sa náhle objavil spoza sedačky. Miliardár sa chytil hrude. Zvalil sa na sedaciu súpravu. Niekoľko sekúnd nehybne sedel. Hlava dozadu. Oči vyvrátené. Miliardár sa pohol. Vystrel pred seba ruku. V nej pohár na víno alebo na koňak.
Vytiahol ho z vrecka, zvaliac na sedačku. Nalej z toho najlepšieho, chcel povedať. Rozmyslel si to a pohár vrátil do vrecka svojho saka. Kedy môžem začať? Kedy? Kričal miliardár na starostu, keď sa postavil z hraného umierania. Ak mu život skutočne na sedačke skončí, tak dediči sedačku dajú odviesť do jeho kaštieľa, vystaviť do rodinného múzea. Predstava, že by tam školáci skúšali za dočkami, či relikvia dobre pruží, miliardára vzrušila. Kedy? Zakričal. Manželka ma každý pracovný deň čaká s večerou. V utorok a vo štvrtok jej pri príchode pusu nedám. Ani deťom. Sú to maličké plody tretieho manželstva. Zvykli si, manželka aj deti, že večer, keď sa vraciam z nadčasov v tanečnej, sa neboskávame. Mohli by byť odhalené, nedopatrením neodstránené, vonné stopy, získané pri variáciách krokov tanga. Líce na líce. Tango je fajn. Mám svoju tretiu rodinu veľmi rád. Aj s predchádzajúcimi dvomi pestujem láskyplné vzťahy. Len čo dokončím večernú rozprávku svojim detičkám, zhasnem im v izbe svetlo. Sadnem si v obývačke k počítaču. Četujem a mailujem so svojimi ostatnými deťmi, s bývalými manželkami. Tretia manželka, tiež v obývačke, pozerá telku alebo žehlí, alebo oboje. Času na čas sa na seba usmejeme. Prerušujúc četovanie a písanie sa aj porozprávame. V utorok a vo štvrtok, okolo 10:30 v noci, už som nasiaknutý vôňami domova, prídu na rad bosky, objatia. V pondelok, stredu a piatok, ako aj cez víkendy, sa prejavy rodinnej lásky pestujú bez obmedzenia. V piatok, ako inak, električkou do mesta, po trati povedla Parkkao. Rok po štarte svojho kurzu tanca a 40 rokov po tanečnom venčeku. Parkkao je pomyslená schránka mojich spomienok a utajených pôžitkov. Na schránku však padajú tiene obáv z jej budúcnosti. Padá na ňu aj skutočný tieň. Za kontúrami Parkkao, prichádzajúc zo sídliska, rastie monumentálna silueta. Každým dňom mohutnejšie bloky s hmyriacim sa lesom žeriavou. Obavy, že sa na našu tanečnú sálu zrúti žeriav práve vo chvíli, keď sa s jednou dievčinou, maskovanou za tanečnú partnerku, dostávame do hlbších vrstiev umenia anglického valcu, neboli reálne. Za hranicou racionality je aj fóbia, že ako odpoveď na rázne kroky našej salsy sa na nás zvalí každým dňom mohutnejší obor zo susedstva. Strach o osud Parkkao vyvolával územný výboj stavebníkov. Odkúpili pozemok pod Parkkao s nevyjasneným osudom budov na ňom. Nastal spor stavebných investorov a mestských ochrancov architektonických svedectiev minulých dôb. Búrať či nebúrať. Po dlhom spore strohá správa: budovy parku zbúrajú, pošlú ich do pekla. V minulosti už zničili mnoho stavebných pamiatok mesta. V dávnej minulosti to šlo hladko. Vznikol požiar a miest pre novú výstavbu bolo hneď dosť. Veľkomožný pán Mávol svojim sluhom vydal rozkaz vypaľovať a na spustošenom mieste stavať. Po vojnách sa stalo mesto pre plány nových pánov ničivým stavebným eldorádom. Striedala sa vrchnosť, menil sa spoločenský poriadok, obyvateľstvo mesta počtom rástlo, zastúpenie pôvodných miestnych v ňom klesalo, aj sa anulovalo. Prišli časy, keď tu ľudia bez koreňov a zábran, búrajúc stavali a stavajúc búrali. Len aby to tak bolo, povedal do telefónu miliardár v kabíne pilota svojho lietadla. Štartovali. Pri štarte kibicoval. Komorník pilot to nemal rád. Ani komorník šofér, ani komorník záhradník a dokonca ani komorník nemali radi, keď im kecal do roboty. Miliardárova pravá ruka a pravá ruka komorníka pilota prepínali prístroje. Naprogramovali cieľ letu. Dubai City. Pravá ruka kúkol na svojho gazdu. Ten sa nechystal vytiahnuť bič. Štart, stúpanie a potom pokoj. Automatický pilot zapnutý. Úspešný deň, skonštatoval miliardár a
a komorník mu začal strihať na nohách nechty. Automatický pilot to nedokázal. Nasledujúci deň sa na titulných stranách denníkov mesta objavila správa. Park Chaos búrajú. Začiatok búrania v deň bývalého dňa víťazstva. Svine! Povedal som žene čítajúc v denníku, že kapitalisti vytýčili termín útoku. Bolo sobotné popoludnie. Sedeli sme na lavičke detského ihriska. Deti v pieskovisku. Deň víťazstva dajú na 8. a na 9. máj popravu. Pokračoval som držiac ruku svojej ženy. To ma upokojuje. Som otrokom ženských rúk, skonštatoval som v duchu. Manželka sa na mňa usmiala. Zbúranie Park Chao jej neprekáža. Je z vidieka, ich kultúrák je už dávno zdemolovaný. Je tam kasíno. Žena do tanečnej nechodila. Plesí, aj koncerty ma k nemu viažu. Smútil som ďalej. Čo ma aktuálne ku Park Chao viaže? O tom som mlčal. Do 9. mája ale času dosť. Večer som ťukal do vyhľadávača. Ochrana mesta Park Chao. Hromada článkov. V hre sú veľké peniaze. Po zbúraní Park Chao tam vyrastie moderné centrum obchodu, kultúry a oddychu. Záchrana je bez nádeje. Vykupiteľ v nedohľadne. Osprchoval som sa. Mal som sa so studenou. Mám byť mesiášom ja? Pálila ma otázka. Poutieral som sa a obliekol si pyžamo. V spálni som si ľahol k spiacej žene. Skúmajúc v tme ma mátala predstava mestského mesiáša, vstúpila mi aj do sna a do ranného zobudenia. Park Chao vybavené, pomyslel si miliardár v lóži tricykla. Míňali krásy Dubaja. Preháňali sa na 17. liste palmy. Na 17. poloostrove systému umelých poloostrovov tvaru palmy. Nasledoval jej trup. Obchodné, zábavné a obytné komplexy. Z oboch strán oceán. Krása. Aj to je pekné, pomyslel si miliardár na svoj pozemok doma, ak z jednej strany rieka a z druhej hora. Sedel proti smeru jazdy. Za ním chrbát tricyklistu, zdobený potôčikmi potu. Komorník tricyklista. A kto iný? V teple slanej chuti, dupaním do pedálov premieňal energiu na pot, na poháňanie tricykla a na prúdenie chladného vzduchu v pavučine rúrok miliardárovho oblečenia. Z výšky, ako aj cez optiku času, je mesto živým organizmom. Okrem farebných zmien, spôsobených striedaním ročných období, vykazuje zmeny aj na historickej škále v menšej či väčšej rozlohe. Tu nová ulica, tam zaniknuté parky, v diaľke sa rodí štvrť, zbúrané továrne, nové na ich mieste, alebo burinou zarastené spustošenie. Park Chao je ako plavky obra, sediaceho na brehu veľkej rieky, nohy do výšky stehien namočené do vody. Hrudníkom mu je skalnatý svah, hlavu má posypanú vyrážkami víl. Okná domov, otočené do údolia, sú mnohými očami obra. V ich hľadáčiku večná, večne sa meniaca rieka. Milióny rokov tu sedí a hrbí sa, dotýkajúc sa ramenami susedov obrov pririečného pohoria. Pod skalnatým bruchom má obor pupok prevrtaný tunelom. Premávajú sa v ňom električky, cengajúc hlásia svoje jazdy dnu a von. Predtým, ako sa vyhlbil tunel, pri rieke pod skalami brucha obra sa nachádzal cintorín. Odpočívali v ňom stáročia židovské kosti. Vznikom tunela sa hroby cintorína zahrabali. Zrodila sa cestná tepna. Vyrástlo Park Chao. Z cintorína židov zostalo memento. V pondelok som už mal plány. Spasiteľ Park Chao vykročí. Zájdem k ochrancom mesta. Predložím návrhy. Poprvé, vytvoriť internetový hlavný stan záchrancov. Po druhé, zorganizovať hudobno-tanečno-budovateľský deň s názvom Za Park Chao proti KO. Po tretie, pokračovať v budovaní barikád a zákopov, začatých v deň hudobno-tanečnej budovateľskej veselice. K ochrancom mesta som šiel po obede. V pondelok netancujem, teda som doma prezradil, prečo sa domov po práci nevrátim hneď. Žena ma chcela prehovoriť. Rodina je vraj dôležitejšia ako Park Chao.
Mali sme spolu hrať deťom bábkové divadlo. OK, bojuj so svojím drakom, povedala potom zmierlivo. Ale bude tu chýbať zlý drak. Ochrancovia mesta sídlili v zanedbanej vile v štvrti nad centrom slovenskej stolice. Nazvať hlavné mesto Slovákov stolicou je pre moje do značnej miery neslovanské ucho dehonestujúce. Kľúčka vchodových dverí ma vítala s krátkym mňau. Vstúpil som a zbadal som popraskané schody vedúce do šera poschodia. Jojkajúce schody akoby sprostredkúvali názor stavebných investorov, že satanisti, teroristi a ochrancovia mesta sú jedna kasta, ženúca svet do nešťastia. Zaklopal som na dvere. Ďalej! Vkročil som a dal investorom za pravdu. Na dláške ošarpanej izby pohodené gulomety a mínomety. Dlhý stôl posiaty samopalmi a pištolami. V pletenom košíku hromada granátov. Pri jednom gulomete klačali dvaja. Mladší muž a staršia žena. O málo staršia a o dosť mladší odo mňa. Pozdravili sme sa a podali sme si ruky. Ona je K, on je M a že ja budem X. Ak mesto chrániť, sa mi ráčilo prísť. Chceš zachrániť park K? Povedala neskôr K a naliala mi čaj. My tiež, pokračovala. S týmto arzenálom? Ukázal som dookola. Vedľajšia činnosť, mávol M. Za prachy do rozpočtu. Reštaurujeme, teda montujeme, olejujeme, maľujeme pre múzeum partizánov. Aj také tu bude. V našom meste múzeum gardistov by bolo vierohodnejšie, pomyslel som si. Potom, ako chcete zachrániť park K? Vrtala ma zvedavosť. Hladovkou pred palácom prezidenta. Nezožerte nám ho, bude naším heslom. Hladovka sa začne po Veľkej noci. Neklasický, sekulárny pôst, vysvetľovala K. A niečo adrenalínovejšie a účinnejšie? Čo by občanov menilo na divokých píkov a občianky, na krvilačné tigrice chrániace hodnoty a územie? Sme pacifisti, protestanti našej doby, odporovali M a K. Nasledujúci deň mi volal M. Happening v Parkao má zelenú. Dobrý nápad. Podrobne som mu vykreslil, ako si to predstavujem. Do telefónu žiadne tajomstvo, o povolenie požiadame mesto. Za Parkao proti KO bude pracovne zábavná akcia. Budovanie ochrany z 3 nechránených strán. Zo 4. strany od rieky je invázia buldózerov nemožná, vysvetľoval som. Vedľa cesty, pri trati električiek, sa budujú zákopy a barikády. Náladu vylepšujú jazzové kapely. Práca a kultúrne vyžitie v jednom. Zo smeru centra je nulová šanca útoku. Rastie tam mohutná budova. Na druhom konci areálu, zo smeru sídlisk, budujeme pasce pre búracie mechanizmy. O náladu sa postarajú rockové kapely. M bol s koncepciou spokojný. Prídu teda aj jazzoví a rockoví fanúšikovia. Spomienky na jazzové dni a rockové koncerty ich istotne nabudia. Aj modelári, filatelisti, hvezdári, šachisti s krúžkou Park K. A v neposlednom rade kurzisti a kurzistky tanečných. Bol utorok, neskoré popoludne a kurz tanca, tango. Opakovanie i nové kroky. Z času na čas sa ponorím do myšlienok. Pre internetový hlavný stan ochrancov hľadám virtuálne miesto a formu. Nacvičujeme zo Chanel. Vysokoškoláčka a vonia ako Chanel. Už som expert na vône. Jej prsia, mladým meskom plnené balóniky. Počas niektorých krokových variáciách sa triasli, pri iných divoko lietali. Stlmili chcené a nechcené vzájomné nárazy našich hrudníkov. Stávalo sa aj to, že jej prsník sa ma prudko dotkol. Inokedy ma pohľadil ležérne, keď sme sa otáčali v smeroch navzájom opačne. Chanel, chcel by som sa ťa na niečo opýtať. Mám rada vôňu Chanela. Usmialo sa na mňa dievča. Na kurze tanca si všetci, okrem tanečného majstra, tykáme. Nepoznáš nejakého šikovného tvorcu,
A smelého správcu web stránok? Pokračoval som. Potrebujem ho k záchrane Park Kao. Niekoho ti poviem, ale nestihla, lebo majster zavelil zmenu partnera. Volá sa Zu, povedala o chvíľku, keď sme už tancovali spolu čaču. Miliardár sa dozvedel, že sa niečo chystá. Správu dostal v SMS-ke. Volania práve nepríjmal. Pomalšie, povedal a naťahol sa za mobilom. Komorník spomalil. Niečo smrdí okolo Park Kao, jojo, čítal miliardár. Rýchlejšie, ešte rýchlejšie. Toto je ono. Ach! Kričal miliardár na komorníka milenca. Mal ho za sebou, trochu aj nad sebou. Dosiahol vrchol. Toto je lepšie, ako jazdiť na tricykli, pomyslel si komorník a ukazovákom odstránil špinku z miliardárovho holého zadku. Zozu som sa stretol v tuneli pod Hradným vrchom. Nie v ktorom jazdia električky, ale v bunkri, na mieste stretávania sa menšinových kultúr. Geografické ohnisko nekonvenčnosti, rokový klub a útočisko exotov, hlavne mladých. Zu bol už na prvý pohľad počítačový profík, lebo v hornej pere, ako piercing, mal zapichnutý mikročíp. Spomenul Chanel, vraj pekné dievča a že on netancuje, ale s ňou by si to vedel predstaviť. Odprevadil ma k dverám odbočky bunkra. Za nimi úzka miestnosť a v nej stoly s počítačmi. Vyklopil som mu, o čo mi ide. Pozorne počúval. Keď som skončil, otočil sa k počítaču a ťukal do klávesnice. Mal 12 prstov, na oboch rukách po 6. Boží dar pre ITčkára. Ukážem ti niečo, povedal Zu. Plánovaný hlavný stan záchrancov Park Kao môže čerpať z počítačových hier. Pokračoval. Ukázal obliehanie Jeruzalema, príklad starovekého mestského plienenia. Dobývanie Stalingradu ako vzor pouličných bojov, masakier civilistov. A na záver čerešničku z Pentagónu, počítačovú simuláciu ochrany arabského mesta, v ktorom aj Batola je terorista. Ešte som doplnil svoje predstavy o zámeroch internetového portálu. Podstatou bude ochrana v mierových časoch, vysvetľoval som. Aj akcieschopnosť, o ktorej nech rozhoduje virtuálna spoločná vôľa. Súčasný človek sa nepodriadi vodcovi. Rozumiem, povedal Zu a škrapkal sa pritom v uchu. So svojím 6. prstom, veľmi praktickým, omnoho tenším ako bežný malíček. Po Veľkej noci ochrancovia mesta dostali od úradov povolenie na hladovku pred palácom prezidenta. Park Kao Happening tiež dostal zelenú. Ochrancov neprekvapila ochota vrchnosti. Tušili sme, že skorumpované úrady nechcú vyostrovať situáciu. Týždeň pred hladovkou a happeningom už bol postavený aj virtuálny hlavný stan. Jeho názov www.chranba.sk, teda Chráň BA, naznačoval, že nechrániť mesto je hanba. Môj nápad. Vstup do virtuálneho hlavného stanu ochrancov mesta bol umožnený každému. Klik na stránku www.chranba.sk a zúčastnili ste sa tamojších hádok a debát. Prostredníctvom spoločnej vôle stránky sa dostali do programu happeningu aj súťaže v behu vo vreci a viedení lekvárových placiek. Presadili ich detkovia a babičky. Z nostalgie na Medzinárodné dni detí a veselé majálesy v mladosti. Reálny hlavný stan ochrancov Park Kao bol pod Hradným vrchom v bunkri. Ochrancovia mesta môjho veku sa stretávali vo vile. V bunkri boli mladí aktivisti a ja. Aktivistov nebavila stránka www.chranba.sk, lebo sa tam konali jalové slovné súboje a len virtuálne ozbrojené bitky ochrancov mesta so silami patriacimi k mestskej mafii. Zamestnával nás plánovaný Park Kao Happening. Bolo treba zohnať krompáče, lopaty a fúriky. Aj malý nákladiak. Zu zašiel za dvere k počítačom. Cez ne, že vraj má blízko do vzdialenej banky, vysvetľoval, keď nám rozdával k hacknutým účtom kreditné karty. Budú stačiť na zabezpečenie všetkého potrebného. Samozvaný mestský mesiáš v tých dňoch už doma nebol prorokom.
Manželke sa nepáčilo, že okrem utorka a štvrtka, keď nadčasujem v tanečnej, nie som po robote doma. Okrem nocí ani v pondelok, stredu a piatok. Ani cez víkendy. Naše deti som ale nechal vždy pozdravovať. Konský kokot, poznamenal hlbokomyselne miliardár, keď si vypočul starostu argumentujúceho politickou situáciou, nepriaznivou pre jeho návrh riešenia, založenom na zavraždení organizátorov protestov. Žiaľ, to nepôjde. Mali by sme na krku bruselských magorov, oponoval starosta. Ponúkam iné riešenie. Prestrojíme našich agentov za Greenpeaceákov, zaútočia dlaždicami na policajtov, na základe čoho poriadkové sily rozoženú demonštrantov. A vtedy už prídu na rad tvoje buldózery, upresňoval starosta. Konský kokot, zopakoval miliardár. Bolo by to len dočasné riešenie. Čo navrhuješ? Pýtal sa starosta dúfajúc, že jeho hlavný sponzor pozná ideálny spôsob skrotenia davov. Miliardár ale mlčal. V deň happeningu a súčasne v deň začatia hladovky počasie prijalo. Krásny jarný deň. Prezident dal s odporom zatiahnuť žalúzie svojho paláca. Nevidieť protestujúcich bolo pre neho dôležitejšie ako jarné slniečko. Starý chuji, pomyslel si tentoraz v množnom čísle. Aj ženy. V areáli Park Kao bolo mnohonásobne viac ľudí ako pri paláci prezidenta. Na ceste pod skalnatým svahom týčiacim sa nad Park Kao autá spomalili, aby ich pasažieri mohli obdivovať dianie v parku a pri ňom. Mnohí cestujúci električiek vystúpili mrknúť si nezvyklý ruch. Na dvoch stranách Park Kao sa kopali zákopy, stavali sa barikády. Náladu staviteľov a staviteliek zákopov, ako aj barikád, povzbudzovala živá hudba, jazzových kapiel a rockových skupín. A sudy piva. Ani víno nechýbalo. Pre práve nepracujúcich a zvedavcov sa konali aj behy vo vreci a súťaže v jedení lekvárových placiek. Členovia šachového krúžku si dali pár bleskoviek. Modelári Park Kao predvádzali vrčiace autičká a bzučiace lietadielka. Jedna opitá žena si vybrala z kabelky vibrátor, zapla ho a pyšne ukazovala, že aj ten vrčí. Hvezdári predvádzali hvezdárske ďalekohľady. Niektorí záujemcovia s nimi namiesto hviezd, planét a kométy dôkladne a dlho skúmali nahé ženy, slniace sa na protiľahlom brehu rieky. Večer, keď väčšina zákopu už bola vyhlbená a barikády postavené, prišiel čas absolventov a absolventiek tanečných. Ich tanečná show zdvihla ešte viac náladu. Rozprúdila krv. Hudba znela do úsvitu. Mnohí sa lúčili až ráno. Počas lúčenia svorne sľubovali, že by pre záchranu parku aj svoj život dali. Počas happeningu som najprv zákopy kopal. Vyhrávala nám k tomu jazzová kapela. Potom som sa ujal role moderátora súťaže v jedení lekvárových placiek. Teda tu sa voláš X, povedala mi Chanel, ktorá na blízku točila pivo. Aká milá a príjemná náhoda. Večer sme spolu aj tancovali. V rámci následnej krátkej prechádzky som ju poboskal. Odtiahla sa. Stalo sa to pod košatým stromom. Nevidel nás ani skalnatý obor. Stály svedok dianí pri rieke pod sebou. Dielo miliardára bolo hotové, len zladenie chýbalo. Hudobníci sa zišli v knižnici miliardárovho kaštieľa. Nemohol chýbať prezident, starosta menom Jojo, veliteľ polície, tajný veliteľ tajných, direktor televízie a rádia, ako aj miestodržiteľ nebeský a šéf mafie. Miliardárov najlepší kamarát z detstva. Skladateľom, aranžérom a dirigentom nacvičovaného diela bol miliardár. Maestro predstavil svoje konečné riešenie. Štart bude v prvých sekundách 9. mája, potom čo hodiny odbijú polnoc, buldózery zrovnajú Park Kao so zemou. Aj s jeho ochrancami. Kvôli minimalizácii medzinárodnej odozvy zrovnávať sa bude v čo najväčšej tichosti. Organizuje to tajný, zabezpečuje veliteľ.
Na medzinárodnú odozvu odpovie prezident na tlačovke pred svojim palácom. Po zrovnávaní sa neobývaná časť vrchu zrúti na zrovnaný pozemok Parkao pod ním. Riaditeľ Výskumného ústavu zemetrasenia oznámi, že prístroje registrovali výkyvy pôdy. Prezident vyhlási trojdňový štátny smútok na pamiatku obetí. Pred udalosťami sa s riaditeľom Výskumného ústavu zemetrasenia poradí šéf mafie, ktorého ľudia vyvolajú pád časti vrchu. Na vzniknutom kopčeku na nábreží sa za obete pomodlí miestodržiteľ nebeský. No, nie je to geniálne dielo? Očakával slová uznania od svojho súboru maestro. Ten veľavravne zatlieskal. Padnutý veľký kus kopca na pozemok bývalého Parkao miliardár šikovne využije. Podľa dubajského vzoru dá okolo neho postaviť celoročnú lyžiarsku halu. Do dňa štátneho sviatku víťazstva 8. mája čas rýchle plynul. Zákopy chrániace Parkao sa prehlbovali, ochranné barikády sa posilňovali. V stanoch pri paláci prezidenta sa už nehladovalo. Keďže prezident si vôbec nevšímal tábor tajne sa napchávajúcich hladujúcich, tak K vyhlásila ústup. Večer 8. sme sa o 9. zhromaždili v bunkri pod hradným vrchom. V tom čase už ochrancovia Parkao zaujali svoje stanovištia v zákopoch a na barikádach. Mnohí z nich prichádzali po podvečernom venčení svojich psov. Viacerí si pred odchodom z domu dali rodinnú večeru. Zamestnaní ochrancovia si v práci brali dovolenku. Prichádza deň pravdy. Začínal záverečnú poradu ZU. Je to už o realite, reálnych buldózeroch. 9. máj je už od dnešnej polnoci. Musíme byť v strehu. Počítačové simulácie útoku a obrany preskúmali všetky alternatívy. Na základe nich možno predpokladať, že buldózery odhrnú časť barikád a zničia mnohé zákopy. Mám však aj dobrú správu. Pred 2 hodinami sme so špeciálnym prípravkom vytvorili močaristé pasce pre ťažké mechanizmy. Mám aj zlé správy. Pridal zachmúrené ZU. Pripravuje sa mafia. Vodičmi buldozerov budú elitní policajti. Po obede štátna tajná služba prečesala strmý svah nad Parkao, rozmiestnila tam stráže brániace voľnému pohybu. Plán nepriateľa žiaľ nepoznáme, uzavrel ZU rezignovane. O 10:30 sa porada skončila. Sadol som si k počítaču. Chcel som žene poslať správu. Väčšina prítomných v bunkri sa už zbierala na odchod do areálu Parkao. Internetové pripojenie fungovalo. Odoslať e-mail ale nešlo. Ďalší pokus. Spojenie sa definitívne prerušilo. Bolo niečo po 11:00. Rozlúčil som sa so zostávajúcimi. Vonku už ani duše, električka nešla. Do parku 10 minút pešo. Ak sa poponáhľam 8. V behu 4. Za tunelom ma zastavil policajný kordón. Ďalej ani krok. Snažil som sa prešmyknúť pomedzi pristavený šík buldózerov, nešlo to. Chcel som zavolať svojim spolubojovníkom v areáli Parkao, ani to nešlo. Kordón bol čerstvý, niektoré zábrany ešte montovali. Stálo už ale oplotenie, tiahnuce sa dole až k rieke. Blízko mňa niekoľko zvedavcov a televízne štáby. Kameramani sa pokúšali do hľadáčika dostať Parkao, ale stavenisko v jeho susedstve im v tom bránilo. Reportéri, naťahujúci sa s mikrofónmi, sa poskúšali zachytiť zvuky, ľudské hlasy, alebo aspoň hrmot pochádzajúci z parku. Dostať sa do Parkao je bez šance, skonštatoval som. Chvíľu som čakal na zázrak. Túžil som byť medzi svojimi. Utekal som späť do bunkra. Ráno po happeningu som našiel v tráve hvezdársky ďalekohľad. Strčil som ho pod pazuchu a náhlil som sa nájsť taxík. Vystúpil som pri rade víl nad Parkao. Taxík odfrčal. Bolo počuť zvuky vychádzajúce z okolitých domov. Chrápanie, stlmený hlas televízora a tiché rinčanie kuchynského riadu. Zavíjanie psa. Na konci ulice som zabočil na chodník v poraste lesíka. Viedol v tušenom smere Parkao.
mesiac za oblakmi, ja pod korunami stromov, obklopovala ma skoro nepreniknutelná tma. Ak dole uzavreli okolie Park Kao, tak aj tuto spravili, uvažoval som. Policajtov, alebo čoho, bolo na svahu neúrekom. Našťastie z menej disciplinovaného druhu. Rozprávali sa a fajčili. Nadávali, že nie je signál. Predchádzajúce zúfalstvo, ktoré ma chytilo na nábreží, ma už opúšťalo. Podarilo sa mi nepozorovane dostať k hornému okraju strmého skalnatého svahu, podobnému priepasti. Skrýval som sa v tráve. Prichádzala polnoc. Vystrčil som hlavu nad priepasť zistiť, kde sa nachádzam. Vo svetle pouličných lámp som aj voľným okom videl barikády lemujúce Park Kao. Objavovali sa na nich a za nimi postavy veľkosti hracích figurín. Cez ďalekohľad som uvidel Chanel. Stála za barikádou. V rukách mala tácku s čajom. Alebo to bolo víno? Zabolelo ma, že tam nie som. Niekoľko sekúnd potom, ako moje hodinky ukázali polnoc, rozhúčali sa motory buldozerov. Ťažké mechanizmy sa dali do pohybu. Začal sa útok. Obranný val areálu vystužovali ochrancovia mesta svojimi telami. Dúfali, že tým neriskujú a že ich život má vyššiu hodnotu aj pre investorov ako zbúranie milovaného stavebného a spomienkového klenotu. Buldozery útočili ako tanky. Čoskoro padol obranný val a pochovávali. Dúfal som, že už len prázdne zákopy. Zaostril som ďalekohľad. Zbadal som, že ani únik z barikád a zo zákopov ochrancov nezachráni. Objavili sa za nimi čierne zamaskované postavy. Dobehli ich, zvalili na zem, alebo už im zabehu niečo priblížili k hlavám. Unikajúci sa chvíľku metal v smrteľných krčoch. V diaľke, už skoro pri rieke, som spozoroval unikajúcu postavu. Bola to žena. Jej dlhé vlasy ako závoj za ňou viali. Mohla to byť Chanel. Aj ona je blondína. Čierna maskovaná postava dobehla svoju obeť, strhla ju za vlasy na zem. A pohyb ruky k hlave. Smrteľný krč a nehybnosť. Nerovný boj čiernych postáv a mojich druhov trval asi tak pol hodinu. Buldozery a ťažké mechanizmy za ten čas dokončili demolačné práce. Apokalypsa sa dokonala, myslel som si. Tiekli mi slzy. Mŕtvolné ticho medzi úpetím skalnatého obra a veľkej rieky. Z diaľky nič netušiaci šum spiaceho veľkomesta. Postavil som sa. Pod nohami sa mi ale pohla zem. Nie až tak, ako keď vám vytrhnú spod nôh koberec. Pohyb pôdy bol stále intenzívnejší. Pozrel som sa doprava na obrysy skalnatého kopca. Kontúry obra neboli v pokoji. Pred pozadím nočnej oblohy prebehlo cez ne niekoľko vln a naraz efekt vytrhnutia koberca. Sadol som si na zadok. Úžasnutý som videl, že sa na kopci otvorí kaňon. Zemina a skaly ako lavína sa valili z neho, smerovali na nábrežie. Onedlho všetko zakryl čierny oblak prachu. Počase nepriehľadný oblak redol. Neskôr sa rozplynul. Na brehu rieky, na bývalom mieste Park Kao, stál aj v šere rozoznateľný kopec. Tektonický novorodenec. Pomaly som sa postavil. Toto sa nemalo stať, vyslovil som nahlas. Týždeň na to som ju náhodne stretol na ulici. Skoro mi oči vypadli z jamôk. Chanel. Vďaka Bohu, tam dole to nebola ona. Usmiala sa na mňa. Smutne, ale aj ako sa mladučké ženy vedia usmiať na starca. A pýta sa ma, už si pripravuješ lyže?